Želám ti dobré ráno, rád by som ale vedel, kde si, veď zaspávali sme spolu a ja tu som, ty tu nie si. Necítim ani tvoju vôňu, ktorou očarila si ma. Jediné, čo si pamätám, je neprestávajúca zima. Už viem, ako chutí večnosť, jej chuť je trpká, chýba mi tvoj smiech. Ja si počkám, kým príde rád na teba, vezmem ťa tam, kde milovanie nie je hriech. Chýbaš mi celá. Už viem, čo znamená byť za vodou, a aká je večnosť krásna. Dovtedy, kým sa stretneme, ti želám, zostaň šťastná. To nie je tvoj čas, ja neviem, či je ráno a či po obede. A v duši zavládol mi pokoj, už mám na všetky otázky odpovede. Oh, už viem, ako chutí večnosť, jej chuť je trpká, chýba mi tvoj smiech. Ja si počkám, kým príde rád na teba, vezmem ťa tam, kde milovanie nie je hriech. Chýbaš mi celá. Už viem, čo znamená byť za vodou, a aká je večnosť krásna. Dovtedy, kým sa stretneme, ti želám, zostaneš šťastná. Lukáši, vy jste hrozně hezký chlapec. Já si myslím, že strašná spousta faninek vůbec nebude poslouchat téměř, jak zpíváte, jenom se na vás budou dívat. Kamera vás má ráda. V této písničce si myslím, že vám to párkrát lehce ujelo. Vy jste byl nerytmický, někdy jste byl dokonce, někdy jste jaksi přímo neladil. A místama jste měl hrozně hezkou barvu a místama to na mě tak působilo jako pionýrský vedoucí na táboře před stanem. Takže já tohle to zase za úplně jako velkou dardu nepovažuji dneska večer. Vítolo. Děkuji. Není to. No, Luky, co se hudby týče, tak naprosto souhlasím s Gábinou. Ale zase na druhou stranu řeknu něco jiného. Já jsem strašně byla ráda, že už mě je 30 pryč, že už snad všechny ty kraviny jsou za mnou a to všechno. Možná. Teď toho lituju a lituju toho, že mě není 15, protože bych byla normálně zabouchlá do tebe. Mně se to líbilo. Děkujem. Bojíš sa? Veľmi. Nemáš čoho. Máš sa čoho, bohužiaľ. Musím povedať jednu legendárnu vetu. Nehovorím ju často, sám som ju prvý použil. Bolo to falošné, jak divá svinia. Toto bolo najfalošnejšie vystúpenie zatiaľ v tohtoročnom Superstar. A tým pádom nemám o čom hovoriť ďalej. Keď je niečo tak falošné, tak sa nedá vravieť o nejakých emóciách a takýchto záležitostiach. Pokiaľ nie je naplnený aspoň približne tón tam, kde má byť, a moje uši bohužiaľ už toto nedokážu tolerovať. Nevhodná pesnička. Nízke verzie, na ktoré nemáš. Záver refrénu, na ktorý nemáš, ten je zase vysoko. Totálne zlý výber. Zle. Úplný prúser. Dobre, ďakujem. Sorry. A to je ešte najväčšie, čo ja teraz poviem. Starý, bolo to pubertálne vystúpenie na luxusnej Stuškovej. Tak som to videl ja. Toto absolútne nemalo nič spoločné s veľkou hviezdou, ani s človekom, ktorý patrí do televízie. Podľa mňa hráš to na sladkého, ale sústreď sa na svoj spev. Dobre, ďakujem.